Ahojte kamaráti, vítajte v mojom ďalšom videu o kráse. V poslednej dobe ma moji známi začali zahŕňať komplimentami, že moja pleť vyzerá skvelo. A preto som sa rozhodla, že sa s vami podelím moje triky. V dnešnom videu vám teda porozprávam, ako som ju vylepšila, a to od zbavenia sa akné a jazie po akné, ako som ju rozjasnila a spevnila. Tak ak vás to zaujíma, tak sledujte ďalej. Skratke môj príbeh pre tých, čo ma nepoznajú. V puberte som nemala skoro žiadne akné. Problémy som začala mať až ako dospelá. Nechápala som prečo a bojovala s tým vyše 10 rokov. Momentálne som s mojou pleťou spokojná, je síce dokonalá, stále mi vidno pár jazvičiek po akné, sem tam vyskočí nejaká vyrážka, ale viem ako na to. Všetci vieme, že zdravé stravovacie návyky sú nesmierne dôležité. Takže čo je teda zdravé pre našu pleť, to sa dozviete hneď teraz. Pred rokom a pol som z môjho jedálnička vylúčila cukor. Nielen biely rafinovaný, ale aj hnedý akýkoľvek iný. Spôsoboval mi ťažkosti a hlavne som sa kvôli tomu zbavila akné. Zapamätajte si, že cukor je droga jed pre naše telo. Nielenže väčšine z nás spôsobuje akné, ale taktiež dehydratuje našu pokožku. Keďže pracujem ako cukrárka, som odkázaná pracovať s týmto jedom už dlhé roky. A čím viacej som ho konzumovala, tým viacej ho moje telo potrebovalo. Takže jedného dňa som si povedala dosť. Vedela som, že odrieknutie sa nebude najľahšie, preto som to nevzala hneď z hurta a na začiatku mojej cesty som používala alternatívy ako med, sušené ďatle, sušené figy a sladké ovocie. Prvé mesiace detoxikácie som síce pociťovala rôzne výkyvy nálady a energie, ale už po takom pol roku som sa cítila skvelo a aj akné ustúpilo. Samozrejme, že ja nie som svätá a niekedy si odbehnem do reštiky, alebo si objednám takeaway, alebo kúpim polotovar, kde sa môže nachádzať trošku cukru. Ale zákusky v mojej jedálničku nenájdete už viacej ako rok. Maximálne líznutie lyžičky v práci, keď potrebujem ochutnať dezert. Úprimne si myslím, že pleť musí byť vyživovaná hlavne znútra, aj preto sa snažím jesť zdravo, čo znamená nielen zredukovanie príjmu cukru, ale aj alkoholu, polotovarov, smažených jedál a takeaways. A v neposlednom rade sa snažím vyhýbať príliš slaným, údeným a masným pokrmom. Na porovnanie tu pre vás pripájam list zdravých a nezdravých jedál, tak si môžete urobiť screenshoty a následne si vytlačiť a vylepiť na viditeľné miesto. Proti stárnutiu a na rozjasnenie pleti sú najlepšie antioxidanty, ktoré nájdete v týchto ingredienciách. Ja sa neriadím žiadnymi dietami, len počúvam svoje telo. Ak som veľmi oslabená a viem, že som bola aktívna a dlho nejedla červené mäso, tak si ho dám. Pozor ale, červené mäso nie je že vraj dobre konzumovať každý deň, keďže nášmu metabolizmu trvá dlhšie, kým ho spracuje. Na druhej strane, čo by sme mali ale konzumovať každý deň, je zahŕsť orieškov, ktoré telo vyživujú a zlepšujú naše myslenie. Tu máte približné dávkovanie najznámejších orieškov. Ak cítim, že môj žalúdok je preťažený a je čas na pôst, tak dajme tomu aj 16 hodín. A pamätajte si, ak sa budete správne stravovať, tak sa nebudete len skvelo cítiť, ale budete aj skvelo vyzerať. A odrazí sa to aj na vašej pleti. Takže všetko si treba pekne vyvážiť a nezabudnúť konzumovať aj bielkoviny, pričom odporúčaná denná dávka pre mužov je okolo 60 gramov a pre ženy okolo 46 gramov. Tu máte vymenovaných pár najzdravších zdrojov bielkovín. Ak som zanepráznená a nestíham variť, tak si rada narýchlo namiešam práškový proteín. Tento je môj obľúbený. Nielenže môjmu telu dodáva bielkoviny, ale obsahuje aj 25 výživných vitamínov a minerálov. Taktiež je bez laktózy a je vhodný aj pre veganov. Moja stará mama si ho veľmi vychvaľuje, keďže jej trávenie nie je najlepšie. Tento produkt je pre ňu ideálny. Je ľahko straviteľným a nenafúkuje z neho. Sponzorom dnešného videa je moja sestra Katka, ktorá pracuje ako distribútorka nutričná poradkyňa pre značku Herbalife už dlhé roky. Ďakujem ti, Katka, za tvoje sponzorstvo. Ak máte záujem vyskúšať tento produkt, tak pošlite Katke správu na jej Instagram alebo mail. Pri vašej prvej objednávke je možná aj zľava. Taktiež vám odporúčam pozrieť si brožúru značky Herbalife na tejto webovej stránke. Čo sa týka sacharidov, ich denná odporúčaná dávka je medzi 225 až 325 gramov. Dávajte si ale pozor na prázdne sacharidy, ako sú napríklad biela ryža, biela cestovina a biely chlieb, pretože ich nadmerná konzumácia môže spôsobovať napríklad dehydratáciu pleti, obezitu a tak ďalej. Tu máte pár príkladov na zdravé sacharidy. A v neposlednom rade nemôžeme zabudnúť na zdravé tuky, ktorých denná odporúčaná dávka by mala byť medzi 44 až 77 gramov. Inšpirujte sa, čo je zdravé konzumovať z tohto výberu. Hádam vám nemusím vysvetľovať, aký dôležitý je príjem tekutín a hlavne pitie čistej vody. Verte či neverte, ale že detstva je môjim najobľúbenejším nápojom práve táto tekutina. Samozrejme, že niekedy sa pozabudnem piť požadované množstvo, ale snažím sa to kontrolovať pomocou fľašky. Pozor ale na plastové fľašky. Ak ich držíte príliš vysokých teplotách, plast sa môže začať uvoľňovať do vášho nápoja, čo môže byť toxické pre vaše telo. A nepoužiteľné fľašky prosím nezabudnite recyklovať.
Mojím každodenným ranným rituálom a liekom na krásu a zdravie je pitie citrónovej vody na lačno. Každé ráno si do pohára vyžmýkam polku citróna a zalejem to vodou. Skoro vždy sa snažím piť vodu, ktorá má izbovú teplotu. Taktiež som si zaobstarala takýto čbán s filtrom, aby som vylepšila jej kvalitu. Chvála Bohu, nie som fanúšik sladených nápojov, ktoré po väčšine obsahujú veľké množstvo cukru a chemikálií, takže by pravdepodobne dopomohli k tvorbe môjho akné. Čo sa týka teplých nápojov, tak milujem akékoľvek neochutené bylinkové čaje, ktoré, ako všetci vieme, majú rôzne benefity pre naše zdravie, teda aj krásu. Taktiež obľúbujem pitie špeciálnych bylinkových biočajov a zmesí na detoxikáciu. Raz za čas sa stane, že som unavená a potrebujem sa sústrediť, tak si urobím zelený čaj. Pitie kávy mi nerobí dobre, ale viem, že 1 až 2 kávy denne neuškodia. Viem, že môže byť ťažké zbaviť sa niektorých jedál, ale stále to viete nahradiť množstvom iných chutných pokrmov. Skúste ísť na to krok za krokom. Dajte si ročné predsavzatie a zbavte sa jedného nezdravého jedla, ktoré nahradíte novou zdravou verziou. Nezabudnite, že všetko je možné a všetko je nahraditeľné. Takže toto bolo zhruba, čo konzumujem a čo pomohlo a pomáha mojej pleti na vylepšenie. Ešte mám pre vás pripravené moje ďalšie osobné rady, ako sú napríklad starostlivosť o pleť, denný režim, doplnky výživy a tak ďalej. Takže nezabudnite kliknúť na slovíčko odoberať, aby ste to nepremeškali. Držte sa zatiaľ.